I ty si mamina na materskej, ktorá sa nechce vrátiť do svojho pôvodného zamestnania? Tiež máš na to milión dôvodov, prečo ostať pri deťoch a venovať im svoj čas, ale zároveň potrebuješ príjem? Tak ja mám pre teba ponuku. Network marketing ti otvára možnosti podnikania, také, aké ti ani zamestnanie, ani klasické podnikanie nikdy neponúkne. Máš zázemie firmy, nepotrebuješ obrovské zásoby peňazí na to, aby si rozbehla nejaký biznis a zároveň si vieš vybrať zo širokej palety sieťových marketingov, ktoré tu dneska sú, tak, aby ťa bavilo to, čomu sa budeš venovať. Proste nech je to produkt, nech je to služba, ale určite za mňa bude network marketing top pre každú jednu ženu, žienku, ktorá proste chce ostať k dispozícii svojim deťom a zároveň priniesť ďaleko lepší obnos príjmov do svojej rodiny ako z nejakého zamestnania. Pre viac informácií, možno viac zaujímavostí z tejto oblasti ma sleduj, určite sa dozvieš viac.